Dobrý deň z kamennej oblasti Girraween National Park, Queensland. Napadla ma jedna vec. V poslednej dobe, za posledných pár dní sme bombardovaní kadejakými správami, ktoré nie sú však podľa mňa pravdivé. Robím trošku turistiky tu v tomto peknom parku, aby som sa odpojil od internetu a podobných vecí. A chcem vám odkázať, aby ste hľadali svoju vlastnú pravdu, pretože tí, ktorí sú zodpovední za udalosti, ktoré sa dejú vo svete, ako na Ukrajine, Malaysia Airlines, MH17, takisto v Palestíne a v Gaze, tí, ktorí vlastnia médiá, sú zároveň zodpovední za tieto skutky. Takže klamstvá, ktoré šíria v televízii, v rádiu a v novinách, sa veľmi priečia tomu, čo je v skutočnosti pravda. A pokiaľ by ste začali hľadať a čítať články a pozerať videá podobné, alebo proste, ktoré sa dotýkajú viac pravdy, tak by ste zistili, ako to v skutočnosti je. Vyzývam vás, neverte tomu, čo počúvate v televízii. Vypnite, čas vypnúť televízor a výjsť von do prírody, hľadať skutočnú pravdu v spojení s matkou prírodou. Takže objavujte, spoznávajte a dýchajte čerstvý vzduch z lesov. To každému prospeje. Veľa zdravia a dovidenia v ďalšom videu.